Hello, vítajte pri dnešnom videjku a dneska si ukážeme, ako som si navaril tento skvostný bombastikuš obed kuracie rezne a kašu. Takže začal som tým, že som si ošúpal klasické zemiaky, bolo to nejakých 800 gramov, myslím, potom som ich nakrájal na kocičky a dal umyť a uvariť. Medzi tým som si stihol spraviť uhorkový šalát, kde som vlastne nastrúhal uhorku, áno, vyzerá to dosť divne. Dal som do toho cukor, vodu, dal som do toho trochu octu a potom korenie, klasický soľ, peper a papriku. A bolo to božské. Reálne dlho som nemal uhorkový šalát, odkedy som nebol doma, čiže slej. Takže áno, dal som tam potom ešte papriku, keďže moja babka to tak robí a bolo to skvostné. Čiže ďalej som si nakrájal tieto kuracie prsia na plátky, z ktorých som potom vyklepal rezne a áno, nemám tlčík. Čiže som musel použiť holé ruky a fóliu, čiže som sa tam fajne pobuchal. Ale boli tenké potom, čiže pecka. Ďalej som si pripravil klasický trojobal, čiže múka, vajíčka a k tomu strúhanku. Áno, to je tak všetko, čo by som k tomuto povedal. A klasicky som začal potom obaľovať rezne a vyprážať. Tu si môžete užiť krásny pohľad na mňa obaľujúc rezne. Môžete mi dať v túto chvíľu odber a lajčik na toto video. Veľmi som sa snažil aj s mojou provizornou technikou na intraku, čiže slej. No, začal som ich vyprážať a presne v tú chvíľu sa mi akurát dovarili zemiaky, čiže to bolo úplne super načasované. Tak som zemiaky scedil a spravil si potom kašu. Do kaše som dal mliečko, dal som tam maslo, korenie, soľ a popučil som to klasicky, proste ako to poznáte, až do takej mne primeranej konzistencie a pridal som k tomu čípoš papriku. Aby to bolo slejovské a bolo to slejovské. No a nakoniec som to mohol stylovať, keďže som už dopiekol aj rezne, tak som si dal túto kašu a 2 rezníky a k tomu som si dal zemiakový šalát. Čo som povedal? Uhorkový šalát. Takže tak, dobrú chuť, bolo to úžasné, som plný doteraz, nafúknutý a tak. Čiže pre ďalšie takéto videá ma nezabudnite sledovať a vidíme sa na budúce. Pa.